Po takmer 9 mesiacoch sa v Poprade opäť zišla ženská hokejbalová reprezentácia. Tentokrát to však už nebola juniorská, ale seniorská partia. Koncom júna sa vo švajčiarskom meste Visp uskutočnia majstrovstvá sveta seniorských kategórií a trénerský štáb v nezmenenom zložení Marian Hambálek a Daniel Lipár kuje plány, ako minimálne zopakovať strieborný úspech z Liberca. Pod Tatry prišlo na sústredenie 19 hráčok z celého Slovenska, z ktorých boli niektoré na zraze poprvýkrát. Úvodnú tréningovú jednotku naplánovali tréneri na odhalenie stavu kondície hráčok. Ukázalo sa, že práve tu nás tlačí topánka najväčšmi. Po tréningu nasledoval už tradičný sled udalostí, 2 zápasy, odpočinok, no a nedeľný zápas proti popradským Pirátom. Ten skončil síce výrazne v prospech mladých Popradčanov, 2/3 však boli viac než vyrovnané a po druhej siréne sme išli do kabín za stavu 2-2. Svoje pocity vyjadrili aktéri zápasu na kameru. Prvý zraz bol veľmi zaujímavý, hlavne veľmi náročný, čo sa týka po kondičnej stránke. Vieme, že musíme zabrať, hlavne ohľadne tej kondičnej stránky, lebo pokiaľ nás takto, čo nás aj budú čakať tieto sústredenia v takomto tempe, tak potrebujeme dobrú prípravu kondičnú aj na majstrovstvá, aj aby sme zvládali lepšie tieto sústredenia. Prvý tréning bol zameraný na streľbu, na prihrávky a hlavne na kondičku. Potom sme mali 2 zápasy medzi sebou, tam si nás chceli tréneri okúkať, ako sme na tom, či kondične, či ako vnímame hru. A dneska v nedeľu teda sme hrali proti chalanom, kde sme sa ukázali v čo najlepšom svetle, ako sme vedeli. V kabine je dobrá atmosféra, akože po každý rok, čo som bola v šatni, tak bola dobrá atmosféra. Není tu nikto, kto by robil rozbroje, vieme si pomáhať starším, mladším, alebo mladšie starším povedia niečo, ale všetko v dobrom zmysle. Veľmi náročný zápas, akože čakala som popravde viacej od tých Pirátov, ale myslím, že my sme to veľmi dobre zvládli. Tú tretiu tretinu sme už podľa mňa moc nevládali, boli tam zopár viacej chybičiek ako prvú, druhú tretinu, ale dobojovali sme a myslím, že sa nemáme za čo hanbiť. No tak máme popracovať určite na našej koncovke, to nás trápi každý jeden rok, či už u junioriek alebo u žien. Myslím si, že aj teda tú kondičku hlavne zlepšiť, lebo vieme, že to bude náročné v Švajčiarsku a to je asi tak všetko, čo máme zlepšiť. To sú také 2 základné veci, čo treba zlepšiť. Tak prvý zraz bol nás náročný na kondičku, lebo sme mali 3 tréningy a dosť náročné na behanie a všetko s týmto, ale podľa mňa nás to posúva ďalej a pripravuje hlavne na tie majstrovstvá v tom Švajčiarsku, lebo tam budú dosť 7 náročných zápasov cez tých 7 dní, takže dosť nás to posúva dopredu, si myslím. Tréningy boli zamerané na kondičku hlavne, ten prvý tréning, a potom 2 tréningy. Včera sme mali vlastne zápasy medzi sebou a dneska sme mali zápas. Tak atmosféra je veľmi dobrá. Sme dobrý kolektív, si myslím, pomáhame si navzájom, vieme si povedať, keď sme urobili niečo zlé, alebo naopak dobre, pochválime sa, takže dosť dobrá atmosféra podľa mňa. Zápas bol dosť náročný, ale prvú tretinu sme podľa mňa dosť dobre hrali s nimi, nepúšťali sme ich ani do takých akcií. Tuším, sme dostali 1 gól, ale to bol taký, že z našej chyby, ale dosť dobre sme hrali podľa mňa tú prvú tretinu a potom sme už nevládali. Tak určite na tej kondičke a na zakončení a aby sme vedeli dávať góly. Vedeli sme, že to bude väčšiu kvalitu mať, ako minulý rok, keďže tam boli staršie dievčatá. Ale predpokladám, že sme ich trošku podcenili zo začiatku, potom to už bolo troška lepšie. No, chýbala trošku kondícia, to bolo asi aj vidno. Sme boli 3 liny, takže asi kondícia tam chýbala. No, predpokladám, že behať budeme aj. Taktika bola, že betonovať, lebo sme im nechali priestor, takže. Ale v začiatku sme napadali 1 hráčom, potom sme to stiahli. Chalani dostali jasné pokyny pred zápasom napadať iba 1 hráčom, lebo vieme, že hráme na veľkom ihrisku, že nemôžeme napadať 2, ako to robíme na turnajoch bežne, takže mali s tým problém prispôsobiť sa tomu systému. A potom chalani odišli kondične, minulý týždeň sme mali 3-zápasový turnaj v Prešove. Tak, a nemali sme tréningy, dali sme im voľno aj kvôli počasiu. Takže bolo jasné od začiatku, že kondične to neutiahnu, tak potom sme im zvolili novú taktiku s trénerom Zimmermanom, jednoducho strážiť si stredné pásmo, nenapadať. Čo samozrejme mali tiež problém dodržiavať, no ale tak chlapci chceli vyhrať. Potom 3. tretinu už nám to išlo, samozrejme dievčatá tiež odišli kondične, to nám veľmi pomohlo. Ale som veľmi rád, že aj malý Martinko si mohol zachytať, ktorý s nami bežne nechodí na turnaje, získaval skúsenosti
a myslím si, že nesklamal. Aj niektorí chlapci, ktorí tu sú úplne noví, ktorí sme chceli vyskúšať, ako na tom sú, trénujú z U14 a z U16 a myslím si, že ukázali, že do budúcna majú svoje kvality a keď budú takto ďalej napredovať, tak môžeme s nimi rátať aj do U18 a myslím si, že sa nám buduje celkom slušný káder do budúcna pre Pirátov. Výkon reprezentácie, musím povedať, že ma to neprekvapilo. Máme s nimi skúsenosti už z minulého týždňa, z minulej sezóny, keď sme s nimi odohrali určité zápasy. S tým, že tam sa dievčatá zlepšovali postupne, ale tu už sa dá povedať, že tak na nás vybehli a už si hrali tú svoju hru, ktorú sa naučili a veľmi milo prekvapili. Naši chalani s tým mali problém zo začiatku, no len potom dievčatá samozrejme odišli kondične tú tretiu tretinu a už to bolo aj vidno. Tak, nie to ani po roku, ani po pol roku, so ženami to je po roku aj pol v podstate, ale my sme ten čas využili, že ženy nám chodili pomáhať juniorkám predtým, takže s niektorými dievčatami sme sa videli, s niektorými po dlhšom čase. Hlavne včerajšok sme dali dievčatám veľmi zabrať, mali 3 veľmi ťažké tréningové jednotky a bolo to už na nich na konci cítiť. Tam sme videli v podstate, kto je pod tlakom ako platný, pretože kondícia keď chýba, tak ten výkon nie je taký, aký si predstavujeme, ale šampionát bude veľmi ťažký a my musíme dievčatá držať v takomto režime. Dneska mali veľmi ťažký zápas proti starším chlapcom alebo proti juniorom. Hrali sme 3x20, 2x20 sme vydržali vo vysokom tempe a potom aj potom včerajšku už tie sily ubudali, ale na to, aký to bol vlastne mladý, veľmi mladý kolektív, som veľmi spokojný, ak tie mladé dievčatá makajú a chcú sa v tom týme udržať čím najdlhšie. V podstate šampionát bude 7 dní, 7 ťažkých zápasov. V každom zápase pôjde v podstate oveľa, pretože v tom systéme len prvé 2 postupia do finále, tretie, štvrté o tretie miesto. Pribudnú tam Švajčiarky, Arménsko, ktoré budú ďalšie veľmi 2 silné kolektívy, proti ktorým budeme hrať. Takže my musíme celý tréningový proces nastaviť tak, aby sme boli pripravení každý deň v podstate kondične hrať od znovu a o všetko. Takže to, ako máme osvedčenú prípravu, budeme ďalej pokračovať. Vždy prvý deň dostaneme 3 tréningové jednotky s tým, že budeme už sa pripravovať aj nejaké veci, ktoré budeme potrebovať, čiže systém hry, štandardky a hra hlavne v presilovkách, i keď nám niektoré dievčatá ešte budú chýbať najbližšie zrazy tie, čo sú v cudzine. A v nedeľu budeme zápas alebo dvojzápas zase proti chalanom, aby sme sa vedeli porovnať po tej ťažkej sobote v nedeľu v tých zápasoch. Ešte nás čakajú 4 takéto kempy. V podstate dneska tu nebolo asi 10-12 hráčov, ktoré dostanú šancu a ktoré budú musieť to tiež zabojovať o to svoje miesto. Konkurencia, aj keď sme veľmi mladý kolektív, tie mladé dievčatá aj dneska ukázali, že vedia aj proti 17-18 ročných chalanom hrať, vyhrávať súboje. Takže sú to dievčatá, ktoré si už vychovávame pár rokov a je vidieť, ako rastú a raz im bude veľmi silná generácia z tých mladších. Tie staršie už máme oskúšané, vieme, s kým ideme, ako ideme. Teraz len hľadáme to najlepšie zloženie, aby si sedeli nejako to svojou chémiou a s tým svojím spôsobom hry v každom jednom útoku. Pre úplnosť dodajme, že najbližší zraz sa uskutoční opäť v Poprade 20. a 21. apríla 2024.